sú moji. Stratil som rodičov a sestru. Vonka si byl. Tak si Bulgarom bol. A už ide ne, že nič. Prosím? A manželia dostali nejaký darček, tak to musíme preveriť. Čože to tu máme za darček na stole? To je nejaký šark. Žralok. Žralok. Helena. Helen of Troy. Poď si sadnúť sem. Áno, určite. Tak ty si tak svedok, budeš bližšie. Máme skoro všetky usadení. Teraz to zoberme takto. Nevestu si priblížime, však je pekná, je sa naše pozerať. A zoberieme aj ostatok. Máme podobu kameramana a sa chcete von do záhrady. Čo poviete? Dobre. No a tu máme kráľovnú kaštieľa. Čo pijete? Ďakujem pekne. Ale nie, ozajstná kráľovná je tu. Pekne na torte stále. Som vidieť novom manželov, všetkých ešte raz srdečne privítal. Poďakoval, že ste prijali pozvanie, poďakoval za kvetinové a vecné dary. Samozrejme, dneska je veľmi významný deň pre moju dceru a zaťa Bila. Ide o ďalšiu spoločnú cestu, nový život. Samozrejme, je veľký deň aj pre rodičov, ktorí vlastne doteraz celý život vychovávali deti pre tento okamih. Dovolte, aby sme zdvihli čašu a zaželali na spoločnú cestu veľa lásky, veľa šťastia, tolerancie a všetko najlepšie, aby v živote čo najlepšie sa mali. Tak na zdravie. Všetko najlepšie vám sa. Na zdravie. Na zdravie. No to bolo také slabé živie. Na zdravie. Good luck. Good luck. She will need it. Huh?
jeden novomanželský boss. Perfect. A prichádza otec a bude to kompletné. Je to trošku Daria. Daria? Nemala som natiahnuť. Moment, ešte raz sa musíte pozrieť. No teda, zavolaj. Počkaj, teraz nemôžeme. Tam. Chcem, aby tam bolo tak, že viac ľudí taká. Tam najmôže byť veľa Tak a previedlo nás za sebou. Tu mám na obsluhu. A tú malú princeznú. Máme tu... Božkaď! Že je nevestka. Nevestka tu je. Ideme ju hľadať. Tu je. Máme čas. Aha. A tu je príbeh, ako sa prvýkrát spoznali. No to je dámsky krúžok. Tu chlapský. A tu je malá princezna. Počkaj, ale vyzerá, ona to bol učiteľka? Aha, viem. Ty si tam išla. Štipendií ako nevybrali, že tento hrala golf, môže s tým študovať do Ameriky, že mu zaplatia celý štúdiu a iba golf. Sandra začína ako... Máme palice. Móda, Tak majú všade hra na sú tieto také isté, pánky. takže... You would shopping with Susan in the morning to get shoes. Yeah. And Susan wanted him to get Wingtips, wingtips, you know? And this similar to this, yeah, but yeah. more fancy. Ty malé sú dobré, sa vydržia zasypné. Ten tam s tým oným vyjasňovatkom stojí v tieni. To tam mu nevyjasní. Dobré miesto na fotku. Padla, nevieš kam padneš, že je to hlboké. No, keď si to chceš hovoriť, kľudne si sem sadni a zariadne. Zvyšok zariadne. Nimi kde zakopne. Ježiš, moje dieťa na zábere. To je krásne. Tu čo ide kosiť? Družičky majú. Foto, oto. Všetci do očí mne. A ide paparazzo. Troška hlučne. Že prečo som žmurkla?
ja mám taký reflex, lebo ja... Ale ty si nevedela, že keď budeš kráčať. Toto bude krásne, keď budeš. Dobre ste si držali očka. A díťatko sa mi Ale to bolo dobré náhodou. Pozerala ako na daní. Dobre, tak to vôbec skončili a možno... Počkaj. Preto U nás sa tak hovorí aj, že sír. tvári, Tak ešte urobíme taký. To blízko? Môžete ísť. Počkaj. Zakričte. Ešte dieťatkom tamto kučeravé mi trošku nabok jedno. Prišiel ďalší kameraman. Dalo by sa ich vymeniť, tí detičky, že po Kristínke. Môžeš ísť? No tak, výborný. Tam hľadíka. No, môžeš. Moja. Počkaj ešte. Ešte raz. A skôr týmto smerom. Vy si nerobíte Počkaj, opičku. takto ešte poviem. Keď už to dá, to bude dobré. A tam, dobre? Áno, to bolo také dobré. To sú akrobatické kúsky. Keď už to máme tak vymyslené. Chcete svietiť? Dobre. Alžbetka môžeš. A teraz naspäť. Teraz naspäť. Tu je celý štáb. Pozrite sa na ten postoj. Opačným smerom. No, dobre. Môžeš. Môžeš. To je pekné. Nie, že havaruješ. Pozor. Ja vieš čo treba? Ja nenápadám. Treba si nahrávať hlavu do zem. Proste. Aj Dari treba nasvietiť? To asi nezmeš, no. Vera, ty si môžeš tak čupnúť? To je naozaj sná umelkyňa toto páni. No, díky. No takto. Alebo áno, takto spredu. Tu máme nejakých turistov. Ja by som to práve takto. Výborne, výborne. To je vlastný veľmi. Taký frontálny. Čo, nožičky si dať Daria tak k sebe. Dobre, no. Na bezko. Ako to smiešný. A to je hlavný účinkujúci dnešného dňa. On sa bojí, nesmiete. Nenaháňaj ho, ide. A už sa rozšenčí. Nie, kebyže niekto si... A dávaj ho na lavičku. Okay. Teraz. A to je tam taký odstrik.
Tu máš aj túto. Tu máš ty paličku? Aj tu máš paličku, ak chceš. Tú velikánsku tu dajte preč, dievčatká. Nie, ale ona sa akurát. No dobre, keď on bude tak ťahať tú paličku. On si ju zoberie domov. Dajte to, aby vyskočil na lavičku. No, ani nikoho nie. Si vyložil skúpe. Si vyložil, keď sa čo tvoje rodičia. To je vežička pre princeznou. Oh, no, tak to je pekné. Neviem, ja sa to devastujem trochu, ale potom trochu nepôjdem. To povinne každý tým brehom hore. No nie, my sa pridáme, my sa pridáme. A bylo mama? No, dobre. Dobre, takto. Bilová mama prišla bosá, veľmi hrdinský. Tuto sa postavíš. Poď, pred bielom. You take my feet. Mladí, sadnite. Predu, predu. Ja by som naložil, Vidno nás? Stávajte sa mi tam. Počkaj, ja teba nevidno. Mama však nemusí žiť vpredu. No, tak, výborne. Poď dopredu. Alebo ty dozadu. Nevidíte sa už to Ja mám? Teraz ukážeme celý štát takto. Jak celý? Aha. Babičku nevidím. No prúde, že? No a torta posledný krát v celku. Mám ešte druhú. Tak, byl. Nakrm nevestu. Ta je výborná. Ja si spolu
Ale uvidíme. To je váš byt? To je váš byt? Is your... Yes, in America? Okay. Dobre, tak idem pokračovať. Nebude dobrý kuchár. Vieš, to je ťažké. No, ja budem musieť sa tam. Ešte si ktorý ochutnám a idem sa tam. Very bloody battle. At the end of the battle, the Marines raised the American flag. There's a famous picture of these 5 Marines raising the American flag. Aha, nevesta už je prezlečená. He told me that's me. Ale stále rovnako pekná. And we had a show and tell in school. Že nič. Bring in something to school. No, to je nič zápale rozhovory. This is the picture of my father raising the flag over Egypt. And afterwards, the teacher called me over and said, "What's your father's name? What's your name?" Že to bola taká story, že čo otec povedal, že počas druhej svetovej vojny Američania osadili nejaký japonský v 52., že posielali do korejskej vojny, takže omylom ho poslali do Nemecka, takže on si tam veselo nažíval a tak. Omylom sa tam dostal. 52. Bola korejská vojna. Do Korej. Tam oni bojovali v Koreji, Američani. Vo Vietname, nie? Nápis? Nie je tam nápis. Aj! Where? It says somebody stand and it's not here. Nothing stolen. I don't know. Don't you? You don't remember? Am I trying crazy? No, that's when it was done. There's not a second statue like this? Any Buddhist? Je toho viacej? Bill, Daria. I told her the average Slovak makes $200 a month and it's a poor country. $200 a month? You make an hour. No. Bill, no poďte. Wow, ale mu je veselo. Krásne lekná. Mother is in stock in Bahia. Also very nice. And they usually yeah. Daria's mother said that if my parents would stay here 1 week, they would leave feeling and looking the thing we've done. Wow.
No, it's mandatory if you ask your doctor to prescribe to je debatný this krúžok. spa, you have to stay there for 3 weeks. Otherwise, you shall pay for these days you take off. I was in spa in Trenčianske Teplice, and since I was so hungry because the food was terrible, so I decided to travel every weekend home to my mom for food. And I should, to talk to my therapist. Well, okay, so I'm not here, so could you please, I don't know, to reorganize and reschedule our therapies? Naozaj mali na seba čas, bolo aj počasie a jedno s druhým. Dovolenka. Dá sa ísť hoci kde, ale záleží, Ahoj. Ahoj. Ahoj, záľubenci. Vlastne už manželia. A fú, sú. Yeah, that's nice. A tam je, v tomto brúšku je malý Bill alebo malá Dária. No dožviek to. Ops. Ahoj. Sú zalúbení. Ale sa držia za ruky však, ako vtáčkovia, pekní sú. No vraj to je, že staň a poď. Stand up and go. So, let's go. So, stand up and go. Perfect. Tu je náš zalúbený pár. Na Piešťanskej promenáde. No, to je také rozmazané, to sa nám nezaostrí na vodu. Ale dá. No už je tu koniec prechádzky po Piešťanoch. Tu sú naši slovensko-americkí turisti. Môžem s vami urobiť interview? Čajovňa. Čajovňa, aha, počkaj, čajovňa. Ako sa vám páčilo v Piešťanoch? Veľmi sa. Bolo to perfect? Perfektne. Čože ich tu zaujalo? Máme čajovňu. Asi nebude orientálna. Perfect. Daria, pridaj sa. Bill, the voice of the night. Perfekt, to je perfektné. Máme v centre Piešťan. Neponáhľame sa, vždy sa pýtaj iba Dári. Nás sa nemusíš pýtať, Dária. spôsobí. A tu je skupinka unavených ľudí. Takže vypáč, Dária, rozhodni sa, aby pôjdeme. They will be happy. A tu si naša nevesta objednáva Máte tú práškovú, fantastickú vec. Bilimu a Dárii, aby
boli stále takí príjemní a spokojní, ako boli tento deň. Ďalší čas. No a za celú rodinu, lebo ona má hlavné slovo v rodine, takže ja už nemusím nič hovoriť.